No, kontroloval som všetky kladky sekundárneho remena, tie sú v poriadku, medzi tým aj majiteľ hovoril, že vlastne táto sa tvári tak zanovne, tá napínacia, tak mi hovoril, že sa mu to niekde rozsypalo pár mesiacov dozadu a že mu menili všetky kladky aj remeň, aj to tak vyzerá, aj remeň je vyslovene taký zánovný, takže to riešiť vôbec nebudeme. Jediné, čo som nechal na jeho rozhodnutí, je vodné čerpadlo, síce netečie, vôbec nemá žiadny únik, ani vôľu nahriadeli, ani nič, ale je to ešte original. Samozrejme pri tých kilometroch už muselo byť menené, čiže niekto tam už dával síce originál, ale som hovoril zákazníkovi, alebo teda majiteľovi, že teraz ho vymeniť je malina a keď je to osadené v aute, tak to je niekoľko stoviek, si myslím, že za robotu. Tak uvidím, čo mi povie, to nechám na ňom, do ničoho ho nenútim samozrejme a medzi tým asi pravdepodobne sa presuniem do stredu, nakoľko vlastne na ten zadok mi chýbajú ešte čestnenia. A tu na zatiaľ nemám čo robiť okrem výmeny termostatu, ktorú teraz ešte spravím. Asi to zatiaľ iba umiem a nechám to tak a pôjdem riešiť tú strednú časť toho motora, sacie potrubie a tak ďalej. Yeah. Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mind and they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something, my focus is A1. Every dog has his day, it's been mine since day one. This is real grind and I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding and I'm getting hotter too. Talking top 2, I'm not a 2. You let the pressure bother you and I do what I gotta do. Let's go hard. Coming close to me, flow is on atomic. I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of teens, they know what we bring. Don't try us. They know in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym. This is target and practice. Yeah. And I'm just getting started, getting my feet wet. It's all in repetition, ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. And I'm getting hotter too. Talking top 2, I'm not a 2. You let the pressure bother you and I do what I gotta do. Let's go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. They ain't coming close to me. Flow is on atomic. I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of teens, they know what we bring. Don't try us. They know in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym. This is target and practice. Yeah. And I'm just getting started, getting my feet wet. It's all in repetition, ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Go hard. Tak pomaly rozoberám. Neviem, čo zákazníkovi robili s tým EGR-kom, musím sa ho opýtať, lebo jednak tu je zlomený doraz na tej klapke.
A aj keď chytím tú klapku, tak tam je vôľa, lieta to celé, čiže predpokladám, že tade tie spaliny vyfúkuje, ale teda budem to musieť ešte rozobrať a preveriť, aby sa nestalo, že to bude ešte niekde inde, ale ku podivu není ten motor nejak extrémne zakarbonovaný, aj to sanie je také celkom solidné, a takisto aj klapky v sani, čakal som, že tam toho bude viac, ale není to až taká tragédia vôbec. Takže tak či tak vyčistíme, dáme nové tesnenia, no ale idem ešte to EGR-ko riešiť, že čo to tam vlastne, ako to tam je. No intenzívne bojujem s chladičom EGR-ka. Veľký problém vybrať niektoré veci, ako napríklad teraz tu bojujem už vyše hodiny, doslova s tým bojujem. Ja sa vám to pokúsim zdokumentovať. Tu je také malé potrubie, ktoré vedie do hlavy motora. Toto je ono. A to je tam tak zažraté, nejde s tým vôbec pohnúť. Samozrejme bez demontáže toho nevyberiem ten chladič, takže mám o zábavu postarané, už tu s tým bojujem neviem koľko, snažím sa to odtiaľ vyklepnúť, pootočiť to alebo čokoľvek s tým spraviť. Len aby sa to pohlo, ale žiaľ zatiaľ neúspešne. Takže bojujem ďalej. Teraz sa cítim ako skutočný víťaz. Po hodine a pol boja mám chladič EGR-ka vonku. Je to tu pekne všetko zanesené, zašpinené. Ten chladič budeme musieť pánkovi vymeniť. A samozrejme už keď to má v takomto štádiu, tak by som bol chrapuň, keby už nepopretesňujem aj chladič oleja alebo výmeník a všetky komponenty, ktoré sú tu. Je tu extrémny maglajs všade a nečistoty to samozrejme všetko povysávame odtiaľ, vyfúkame, vyčistíme. Už pretesním celý ten stred, už keď to mám v takomto štádiu. Takže idem ešte ďalej rozoberať, potom to povysávam, celé vyčistím, pretesním a porobíme všetko ako treba. Na finále samozrejme budem umývať celý motor. Ten musí ísť donútra, do karosérie ako nový. Takže ešte je kopec roboty predo mnou. No, ešte neviem, či som ukazoval v zábere. Chladič už mám vonku po dlhšom boji, ale teda tu medzi tými hlavami, čo je, všetko pôjde preč, samozrejme vyčistíme. Ešte som chcel ukázať len tak pre zaujímavosť iný prípad. Chlapi tu robia, teraz idú meniť vstreky na tejto potvore, lenže to je taký zaujímavý prípad, že tu zateká voda priamo do priestoru, kde sú vstrekovače a sú tak zahrdzavé, že nejdú ani povoliť, ani s nimi nejde pohnúť, ani nič. Takže to je tiež o zábavu postarané, pretože tu aj keby dojde k tomu, že proste už nepôjde ten vstrek, tak rieši sa to samozrejme neskôr takým spôsobom, že sa odmontuje hlavička toho vstreku a namontuje sa reverzné kladivo, lenže v tomto prípade není kam. Takže v takomto prípade jedine motor von a rieši to tak som zvedavý ešte ako toto dopadne, možno to ešte zakomponujem do tohto videa. Takže máme tu nové ráno, nový deň a Odinka odpočíva na zdviháku. Už mi asi došli všetky veci, na to teda dúfam. Kabelášku s žhavičom, servolej, všetky možné tesnenia. Budeme skladať.
Chcel som dnes začať tým, že začnem čistiť ten stred, ako ste videli, veď už som to aj vysával a že teda všetko si to vyčistím, vyskladám ten stred a následne budem robiť kryt rozvodov a tak ďalej, lenže keďže je to tak znečistené ako je a budem to aj vyfúkovať, obrusovať a skrátka umývať, tak medzi tým mi prišli tie gumičky do krytu rozvodového, ktoré som spomínal. Niekde ich tu mám. Tuto mám ešte termostat na prevodovku. Keďže sa vozidlo nezohrievalo a nie sme si istí, či to bol jeden termostat, lebo druhý, tak vymeníme aj ten prevodovkový pre istotu. No a toto sú tie gumičky, ktoré som spomínal do toho krytu rozvodov, takže tým pádom mám všetko na to, aby som mohol rozvody zakrytovať, tak to zakrytujem, aby mi tam nečistoty nepadali. Inak hovorím, no všetko mi prišlo, všetko aj filtre, výpustná skrutka nová, podložky pod ňu. A ešte som chcel vlastne povedať to, že včera som ešte komunikoval so zákazníkom. Bavili sme sa o tom, že mal problémy so snímaním hladiny oleja, že menili mu aj snímač, to som aj pozeral, je tam pekný helácky snímač hladiny oleja, ale ako som aj v jednom zábere ukazoval, že aj v tom rozvodovom priestore tu boli také rôzne usadeniny, tak predpokladám, že vo vani bude toho oveľa viacej a teda aj keď som to umýval, tak to postekalo všetko do vane. Tak som sa rozhodol, že ešte na finále, keď motor zavesím dnu, tak demontujem vaňu a vyčistím ho, lebo predpokladám, že aj to snímanie tej hladiny oleja, že možno ani nebol problém v snímači, ale v tom, že tam boli nečistoty. Takže na to sa ešte určite pozrieme. OK, spodný kryt mám pripravený, už si to len acetónom odmastním, obe dosadacie plochy, ako kryt, tak aj blok motora. Tu nejdú konkrétne na tento kryt žiadne tesnenia, len tie vymedzovacie gumičky, takže všade silikón. Potom na tieto vrchné malé kryty, ešte tie nemám umyté, nemám ich nachystané, ale tam už ide tesnenie, to už mám nachystané tuna. Čiže tam žiadny silikón, vyslovene len na rohy a kulty sa bude dávať trošku silikónu, ale na plochu, tam kde ide tesnenie, nie. No ako som hovoril, kryty som najskôr odmastnil acetónom. Medzi tým som si išiel pofajčiť, nech sa acetón odparí. Naniesol som silikón, oprel som to tam vyslovene, len prstami som podoťahoval skrutky. Nechám to prilepené 50 minút, aby trošku zavadol ten silikón, lebo zase keby to zatiahnem hneď, aj keď na predpísaný moment, ale ten silikón by to vytlačilo všetok von, takže necháme ho trošku zatvrdnúť. Idem si dať zatiaľ 10 a už keď to máme v takomto štádiu zatvorené, tak potom už sa môžem presunúť tu na čistiť sanie a podobne. Takže tak. Tu máme teraz práve jasný dôkaz toho, že v tomto servise sa predovšetkým rozvody robia. Mirko tu zrovna na Superbe robí rozvody. A tým som chcel podotknúť ešte, že viete čo majú spoločné automechanik a sudca? No obaja najradšej robia rozvody. No medzi tým ako sa hrám so stredom motora mi otec pomohol. Vyvrtal ten zalomený štift. Namontoval nový a ja vám o chvíľku ukážem, čo stváram. No a medzi tým ja som pokračoval, alebo teda pokračujem v čistení toho stredu. Takisto komôr. Už je to lepšie, ja síce nemám ten stroj, ktorým sa to škrupinkuje, alebo teda tým škrupinkovým čistením, ja to čistím len manuálne. Preto som si tu nechal ešte aj na klukovej riadeli tento prípravok, aby som si mohol pretáčať motorom, aby sa nestalo to, že vlastne ja keď tú komoru čistím, nesmie byť otvorený ventil, lebo hneď by všetok bordel išiel do valca. To sa nesmie samozrejme stať. Potom vždy, keď to vyčistím, tak to povysávam, vyfúkam. Ako som hovoril, už vyskladávam stred, už tam mám nový separátor, tesnenia naplieskané. Všetok ten bordel, čo tu bol, no nemám to ešte úplne načisto, ešte tam je vidno tekutinu a čistič samotný, ale už mám aj dosadacie plochy vyčistené, medzi tým som povyhadzoval žhaviče. Už to vyše 2 hodín sa venujem vyslovene len tomu stredu, lebo neskutočne to bolo všetko špinavé. Malú apokalypsu som spôsobil na dielni, ráno to tu bolo krásne vyupratované, pretože včera bola ségra upratovať, tá chodí 3-krát do týždňa upratovať dielňu. 2-3 krát ako sa dá, no a skrátka vozík mám špinavý, všetko no.
Je to tu také zaujímavé, tu mám staré tesnenia, nejaké z toho gumičky, somariny. No ale k tým žhavičom som chcel povedať, že dosť som s nimi bojoval, nechceli ísť von. A predchádzam takýmto problémom, takým keramickým mazivom, ktoré používam na sviečky, na žhaviče, používam to takisto na snímače, do výfuku, no všetko, čo sa ľúbi zakusnúť a je tepelne namáhané, tak sa používa takéto keramické mazivo, vďaka ktorému predídeme nejakým problémom do budúcna. Keď sa tamto keramické mazivo dá, aj po rokoch idú krásne povoliť, aj tie žhaviče, všetko. Takže vrátim sa ešte k tomuto, takže dočisťujem, doskladávam, potom znova zopakujem, opäť povyfukujem všetky dierky. Ešte som riešil nejaké tesnenia, chýba mi sem tesnenia, sem, lebo tu je nejaký priesak chladiacej kvapaliny, takže to treba určite odstrániť, to budem musieť vyriešiť. Takisto tuna, to vyzerá asi takto nejako, no to, vrtačku som zhodil, čiže takýto okrúžok ani náhodu tam nemôžem dať naspäť, takže samozrejme fakt riešim úplne do detailov takéto veci, niekde ich tu mám, tie okružky ukážem, aby ste si nepovedali, že len trepem, niekde som ich tu mal, tu sú, takýto okružok tam ide. Naozaj dbám na každý detail, pretože už pri takomto veľkom zásahu alebo takomto veľkom servise nespraviť hen také drobnosti je absolútna sebevražda, si myslím. Takže určite by sa mi nepáčilo, keby zákazníkovi auto odozdám a za chvíľku sa mi vráti s nejakým drobným únikom niekde medzi hlavami alebo proste na nejakom neprístupnom mieste kvôli pár eurám alebo pár centom za nejaké tesnenie alebo okrúžok, takže preto ten môj postup opravy je takýto, že skrátka ja už keď idem tie rozvody robiť, lebo sú reči rôzne, samozrejme, že dá sa len prevodovka zhodiť dolu a dá sa to riešiť na mieste a podobne, áno, potom tie motory vyzerajú takto, ako keď prišiel tento, že to tečie odčadiaľ a neviem čo. Čiže ja skôr preferujem tento spôsob, že vybrať motor von, pretesniť všetko, porobiť to, vyčistiť, skrátka, aby to bolo absolútne 100%. Všetko sa porobí. Majiteľ schválil aj vodné čerpadlo, bude sa aj to meniť. Takže motor pôjde kompletne vyservisovaný naspäť. Ešte som chcel možno povedať zase to, že nedokumentujem to opäť úplne všetko krok po kroku. Nechcem z toho robiť celovečerný film, ale tie základné body sa snažím vypichnúť. Ukázať ten môj postup práce, čo všetko vlastne na tom robím. Ale teda keby to natáčam úplne všetko detailne, tak to má aj 3 hodiny snad to video a myslím si, že to by nikoho nebavilo pozerať. Inak to by ste mi mohli napísať do komentu, či by vám vadili aj dlhšie videá, pretože na druhej strane akože ja nemám problém natáčať a vysvetľovať, len mi to príde naozaj také, že keď to má mať viac ako hodinu, tak neviem, že koľko ľudí to reálne pozerá celé, musím si aj štatistiky pozrieť. Takže idem pokračovať. Pomáličky ešte skúsim zase natočiť tú komoru, ono to síce není ako keď sa to vyškarupinkuje, moment, ako keď sa to vyškarupinkuje, chichychy mecheche v pozadí samozrejme, ale tá hrubá vrstva, všetko to je preč a ten jemný film, ktorý tam zostane, už nemá nejaký vplyv na funkciu alebo účinnosť motora, takže to nerieši, myslím si, že takto to úplne bohate stačí pre funkciu správnu. Tak idem pokračovať. Napríklad na tomto okružku je krásne vidieť ten rozdiel, ako vyzerá nový okrúžok a ako vyzerá starý, aký je premačknutý voči tomu novému. No a samozrejme plus tá korózia, ktorá tam bola. Takže takéto veci naozaj neriskujem. Takisto aj ten otvor samotný, do ktorého to ide, bol celý hrdzavý, skorodovaný, takže to všetko treba vyčistiť. Opäť opakujem, aj závity vyfukovať, všetko ako sa patrí. Mírko? Ide mu to chlapcovi, šikovný je. No, boli sme sa naobedovať a pokračujeme.
Tu na v pozadí šrotuje zotrvačník na Superbe. Ale rozvod Mirko evidentne zvládol. Auto ide pekne. Časovanie sme mu potom kontrolovali, či to spravil OK. Toto som chcel ukázať, už som pred obedom ešte bojoval vyše 15 minút zase s touto hadicou, ktorá zasadá do tohto držiaku. A vlastne potom to spolu aj s tým držiakom, aj s celým tým chladičom EGR ventilu zasadá do bloku motora. A nechce mi to tam sadnúť, samozrejme nechcem to tam nahulvať a na silu nahúkať. A skrátka nechce si to tam dosadnúť. Ono je to samozrejme aj vďaka tomu novému okružku, že ten tam nejde tak ľahko do toho otvoru ako ten starý, ale teda samozrejme kvôli tomu nebudem dávať naspäť starý okružok, ale teda musím s tým nejako zabojovať. Zase nechcem to tam na silu dávať, samozrejme, aby som nesekol tú gumičku, aby s tým nebol problém, takže pokračujem v boji. Pomaly to doťahujem, poprosím všetkých veriacich divákov, modlite sa so mnou, aby mi tam ten okružok neseklo. Toto sú tie gule, že proste rozoberiem 100 vecí na jednom motore a je veľa miest, alebo respektíve môže byť veľa príčin rôznych problémov a toto je trošku vždy som taký trochu nápätý, keď idem štartovať ten motor po takej veľkej oprave a na prvú skúšobnú jazdu, že či všetko tesní, či je všetko OK, ono je to také, no. Ešte mi do toho aj Mariah Carey hra, úžasné. Chalani vypadli na skúšobnú jazdu, vypnem rádio, aby mi zase náhodou nedali porušenie autorských práv do videa, to už sa mi stalo minule. Takže tento boj som nakoniec s tou hadičkou vyhral. Úplne po desatinách milimetra som doťahoval skrutky po polobrátke, skrátka, aby si to tam krásne rovnomerne sadalo. Takže malo by to byť relatívne fajn, teda dúfam, nemám pocit, že mi ju seklo, išlo to tam celkom pekne plynule a ľahko. Tak dúfam, že hej, ale ešte som chcel poukázať, že zase sa tu niekto vyzúril predo mnou, kto dával dole sanie. Už keď som to dával von, som si všimol, že tu je skrutka na krížový skrutkovač alebo šrobovák. Ostatné všetky boli na Torx, štandardne ako u Audi úplne bežné, alebo u VW grupu. No a pánkovi sa púzdro točilo na prázdno, tak sa na to vykašľal, nechal to tak. Práve teraz to idem riešiť, lebo však samozrejme, keby som to nechal tak by došlo k tomu, že toto je ten diel, do ktorého to zasadá. No a došlo by samozrejme k tomu, že by to tam netesnilo a chytalo falošný vzduch a robilo somariny. Takže to treba určite odstrániť. No a ešte som chcel niečo povedať a zabudol som čo. Aha, už viem, čo som chcel povedať. Vyjadrím sa k cene opravy. Pretože veľa ľudí sa ma pýta v komentoch, koľko to stojí. Veľa ľudí mi vypisuje, že koľko stojí u nás takáto oprava. V minulosti som párkrát zverejnil cenu za takú alebo onakú opravu a strhla sa na mňa vlna kritiky a proste rozputal som debatu pod videom takú, že jednoducho som nemal na to kedy reagovať. A touto cestou ma vlastne napadá aj jedna vec. Musím sa ospravedlniť všetkým, ktorým neodpoviem, alebo teda niektorým, ktorým neodpoviem na koment, na správu, alebo nezdvihnem telefón. Jedná sa o to, že my sme malá dielnička, celú dielňu manažujem ja, mám to všetko na starosti, takisto tie komentáre, hovory, maily, veškerú komunikáciu so zákazníkmi a niekedy proste nestíham. Ja by som milé rád vám všetkým vyhovel, odpovedal a zdvihol každý telefón, ale nestíham. Aj s tými telefónmi je to tak, že my už sme viac menej permanentne na 3-4 mesiace vopred vybukovaní a keďže napríklad cez deň sa venujem takejto práci a plný kalendár mám a volá mi nejaké neznáme číslo, no nezdvihnem, lebo proste venujem sa tej práci za prvé a za druhé, na čo to budem zdvíhať, keď mám plný kalendár. To nechcem, aby to vyznelo arogantne alebo nejak hlúpo, ale na čo? Jednoducho to nemá zmysel. Takže touto formou sa ospravedlňujem všetkým, ktorým neodpíšem na mail alebo na nejaký koment. Snažím sa po večeroch skutočne. Mnohí z vás isto viete, že vám chodia odo mňa maily alebo odpovede na komentáre aj o 11, aj o polnoci, aj hoci kedy. Proste kedy to stíham aj popri rodine a práci a všetkým. No ale vrátim sa teda k tej cene opravy. U nás klasické takéto 3-litrové TDIčko vychádza niekde medzi 3 až 4 tisíc, respektíve tam to začína.
S tým, že v cene je kompletná rozvodová sada, všetky tesnenia a všetko to, čo robím ja na tom aute, že skrátka všetko čistím, pretesňujem. No ale samozrejme, ako v tomto prípade sa stáva to, že rozoberiem to, zrazu zistím, že chladiček je riezlý, alebo tá klapka pred ním, turbo a tak ďalej, čiže potom tie ceny samozrejme ešte naskakujú. Ja sa vždy proste to je taká naša retorika, že vždy naceňujeme opravu vopred, ale vždy upozorňujem zákazníka, keď je to niečo takéto rozsiahlejšie, keď sú to brzdy, alebo tlmiče, alebo olej filtre, alebo niečo, tak to presne nacením a proste zákazník si môže byť istý, že výsledná suma bude taká. No ale pri takýchto prípadoch sa to samozrejme nedá, takže asi toľko k tej cene. Hovorím, pohybuje sa to niekde okolo 3-4 tisíc. Ja viem, zase budú komenty, že tento vie spraviť za 1500, tento robí za 1000 a on dáva len prevodovku dole. OK, tak to tak robte. Ja to robím takto. Proste to je môj systém práce a viem, že je to 100% spravené. Viem, že ten motor nebude tiecť. Teda dúfam, stať sa môže, tiež som len človek. Samozrejme, ak sa také niečo stane, tak riešim to formou reklamácie. Každému zákazníkovi vysvetľujem, že má záruku na diely, má záruku na prácu samozrejme. Lebo veľa ľudí je takých, zase to už som sa stretol veľakrát s tým, že volá mi človek nejaký neznámy, že dobrý deň, prosím vás, práve idem z Osenca, zo servisu, robili mi tesnenie pod hlavou a zahrkotal mi motor na diaľnici, asi sa rozbil, alebo proste niečo sa stalo, môžem to ku vám doniesť? Ja si tak hovorím tomu zákazníkovi do telefónu, veď môžete, ale preboha, veď máte na to záruku, teraz vám motor vyskladali, tak prečo nejdete preboha si to tam dať reklamovať? Skrátka, s týmto sa častokrát stretávam, že ľudia mi volajú, že prosím vás, tam a tam mi niečo porobili na aute a spravíte mi to? Nerozumiem tým ľuďom, že prečo majú chuť to platiť znova niekomu a prečo si to proste nejdu vyreklamovať tam, kde s tým boli pôvodne. Neviem, no. Idem pokračovať, to je asi všetko, čo som chcel povedať. Ešte som zabudol k tej cene dopovedať vlastne, že pri tých 4000 už sú tam samozrejme aj olej filtre zaratané a teda ten kompletný servis čistenia a pretesňovania motora. A včera som mal čisté monterky. Mal som čisté monterky. Aj dielňu sme mali čistú včera. A teraz sa postupne hrám s týmito vecami. Čistím sanie, tie klapky obrusujem, vyškrapkávam. To už mám v koši toľko karbónu, že hotovo. Takže teraz mám takúto prácičku parádnu. No už lepšie to asi nebude. Už som to sfunkčnil tak, aby tam jednoducho nebola hrubá vrstva karbónu, ale skrátka úplne kozmeticky to nevyčistím, hlavne, že už tam není 0,5 cm sajrajtu všade. Aj tie klapky jednoducho už sa aj dovierajú, chodia v plnom rozsahu, je všetko. Takže už to len vyfúkam so vzduchom, vyčistím to zvonku esteticky, dáme nové tesnenie a pokračujeme v činnosti. Pozrite, jak mu to krásne ide chlapcovi. Hovoríš, Mirko? To je strašne zapečené, ty vole. Čo sa to vyprážali? Tam sa vyprážal olej parádny. Olej. A dobre, a odlož ho, dáme do fritézy potom. Dáme, jasné, ten karbón si odložíme. Dobre, karbón daj. Tu nás som chcel poukázať, prečo mením všetky tesnenia. Pokúsim sa to natočiť. Ten rozdiel vo výške medzi starým a novým tesnením. No a teraz si predstavme, keby som to so starými tesneniami skladal, čo všetko by netesnilo. Všetko, Mirko, že? Nejaký je to usilovný chlapec. Zadarmo. Že? Mirko u nás už robí teraz už vlastne nasledujúceho 2,5 roka bude u nás robiť zadarmo, lebo jeho to naplňa, on to nerobí pre peniaze. Ale ide o to, že za každú drobnosť, ktorú povedzme, že nedomyslí alebo proste niečo nespraví dobre, tak má 1000 dole, no a teraz už sme vlastne v takom štádiu, že najbližšieho 2,5 roka robí zadarmo chalan. Takže asi tak. Vlastne ja sem nosím braky teraz. Ja sem dávam braky do tejto firmy. Aha. No, náš král Miroslav mi medzi tým vyčistil druhú sadu klatiek. Také veci nerozprávať do videí, lebo nám tam šupnú autorské práva.
Budeš tam musieť spraviť píp, či tút, alebo niečo také. V minulom videu sa mi podarilo zahrešiť. Takže Mirko mi to vyčistil krásne, nádherne. Úplne, že origoš. Šikovný to chlapec. A to púzdro, ktoré teda predo mnou niekto odflákol, tak som sa nakoniec rozhodol, že to šupnem durch, to prevrtám a proste dám tam skrutku a maticu a jednoducho bude to na večné veky. OK, no takže si tam šupnem tesnenie a pokračujeme v činnosti opäť zas a znova. A asi sa už dneska aj na to o chvíľku vytoto, pretože už budú 4 hodiny a opäť makáme od 7 od rána. Pozrite sa, aký pekný chalan. Celkom fajn. No, opäť tu máme nové ráno a nové zistenie sa nastalo. To potrubie, ktoré mi tam včera nechcelo dosadnúť, tak som zistil, že som spravil chybu a že som použil tesnenie prepadu oleja z turba namiesto toho tesnenia, ktoré tam má byť. Teraz mi to ráno prišlo. Ja som tam použil tento okružok, ale toto je okružok, ktorý tam má ísť, takže samozrejme musím to rozobrať a dať tam okružok, ktorý tam patrí, pretože pravdepodobne, keďže je v tej hrúbke až taký rozdiel, tak buď ju seklo tú gumičku, alebo skrátka stavím sa, že bude poškodená, takže určite to nenechám tak a dám to do poriadku. Takže presne sa potvrdilo to, čo som hovoril. Takto dopadol ten okrúžok, čiže čo by sa stalo, keby som to poskladal a nalial vodu? Mal by som obrovskú radosť. Už pomaly doskladávam a robím posledné veci. Už keď to doskladám, tak ešte celý motor vyumývam na finále, samozrejme, skôr než sa pôjde osádzať. Dokonca aj to sanie som opravil, čo som spomínal. Dal som tam maticu, durch, vybavené, drží to, jak sa patrí. Tuto som si už aj guferko naklepol. Hadicu som opravil, veď to ste videli. No a išiel som ešte meniť predné gufero. Aj vodnú pumpu som medzi tým menil. No a išiel som robiť toto predné gufero. Proste už keď je motor vonku a má také kilometre a taký vek, už nevymení to gufero, by bola somarina. Ale všimol som si, že pánko má už takmer úplne odtrhnutú remenicu. Tak ešte tu mu doceníme a uvidíme, čo povie. No a vybral som ho von a je skutočne odtrhnutá. Ono síce není potrhaná po obvode, ako sa to ľúbi diať u BMW motorov napríklad, ale tu od toho stredu je odhrdzavela. A to isté z druhej strany. Ale dneska tu mám nového poradcu, je to vysoko kvalifikovaný odborník, tak sa ho opýtam, čo si myslí o tom on. Škrečok, čo povieš, vymeníme tú remenicu? Určite vymeníme, veď tá je úplne odtrhnutá. Dobre, Škrečok, ako povieš? Jasné, toto musíme, to bez debaty. Ďalšiu vec, čo idem spraviť je, že idem si tam osadiť tento unášač. No a on má vždy pôvodne na sebe, keď sú skrutky nové, tak je tam nanesené lepidlo proti uvoľneniu, ale keďže už raz boli vyberané a novú sadu nemáme, tak použijeme tekutý Loctite na závity, aby sa nestalo, že by sa to uvoľnilo. Hovoril som to aj v predošlých videách, ale zopakujem to aj v tomto. A ešte by som mal na vás všetkých takú poznámku, lebo veľa ľudí mi píše, že správ video o takom aute, o takom alebo hentakom. Tak ak chcete akékoľvek video, treba mi také auto priniesť a spravím potom také video. Som ochotný sa pustiť prakticky do hocičoho, a to teraz sa nechcem hrať na majstra sveta, ktorý vie všetko spraviť, to ani náhodou nezjedol som celú múdrosť sveta, ani proste neviem všetko o autách a nepoznám každý jeden motor úplne detailne, ale myslím si, že za tie roky už voľačo viem o tých motoroch. A ďalšia vec je, že čo sa týka takých vecí, že ktoré vyslovene nepoznám a neviem o tom nič, a niekto sa mi ozve, že by chcel spraviť niečo špecifické vyslovene, ja neviem, nejaké staršie auto alebo Ameriku alebo niečo také, lebo mimochodom mám veľmi rád americké auta. A ak by ste niekto také mal, tak pokojne také môžete priviesť, vyservisujeme s absolútnou starostlivosťou, ako napríklad toto, alebo aj čokoľvek benzínové, alebo skrátka čokoľvek. No ale chcel som dopovedať to, že nehrám sa na majstra sveta a netvrdím, že dokážem všetko opraviť a všetko viem a zjedol som celú múdrosť sveta, to ani náhodou, ale ide o to, že skúsenosti mám už za tie roky dosť. A ďalšia vec je, že ak náhodou príde niečo, čo nepoznám alebo neviem o tom, ako sa to robí a tak ďalej, tak si naštudujem
o tom veškeré informácie, pracovné postupy, existujú na to rôzne technické dokumentácie a napríklad máme aj workshop data systém a tam máme komplet návody od výrobcov, čo sa ako robí, aký je pracovný postup, uťahovacie momenty, no proste všetko, kompletný návod od výrobcov, čiže ak si to viem dohľadať tieto informácie a doštudovať si ich a naučiť sa to, tak ja s tým nemám problém, spravím prakticky čokoľvek. Ale opäť zopakujem, nechcem, aby to vyznelo tak, že sa hrám sa na majstra sveta, že viem všetko, nie, vôbec to tak není, ale jednoducho ide mi to, robím to, takže asi tak. Práve sa chystám na montáž turbička. Tu mám ešte staré, musím poprehadzovať snímače teploty spalín a vlastne tento držiak spodný. Tu mám už nachystané všetky tesnenia, okrúžky, štiftinové skrutky, striekačku na olej, pretože turbo po montáži, alebo respektíve pred štartom ho treba nakrmiť olejom, aby vlastne sa dostal olej do stredu turba a vlastne aby sa premazala hriadeľ toho turba, aby nám prvých pár sekúnd nešlo na sucho. Takže idem si to pripraviť, očistiť. Tu si ešte musím výfukové z vody obrúsiť. Medzi tým otec mi zvyšné výfukové komponenty včera čistil. Tu sa bude meniť tesnenie, samozrejme. Krásne mi to poobrusoval s karbínom, všetko je to čistúčké. Tak idem skladať ďalej. Už tu ubúda pomaly tých vecí. Už sa to nabaluje na ten motor. Dnes ešte uvidím, ako budem stíhať. Dnes skončím skôr v práci, idem Taterovi zase znova. Tak ide o nejaké 14. z práce. Neviem, čo všetko stihnem spraviť, ale chcel by som tam dnes ešte prevodovku osadiť. Spojiť to vlastne spolu. Potom už keď to budem mať osadené a budem tam mať aj turbičko, tak budem musieť vymeniť ešte ten pletenec. Len to si musím namontovať na katalizátor a prevodovku, aby som to mal všetko vo svojej pozícii, aby som jednoducho navaril ten pletenec presne tak, ako má byť, aby sa nestalo to, že sa mi vychýli niekam tá koncovka a nesedelo by to dobre a potom by celý ten pletenec aj závesy výfuku by trpeli, boli by naťahované, to by nebolo dobre, takže to budeme bodovať priamo, keď to bude zmontované na motore a prevodovke. Chcel som dokumentovať aj montáž turba, ako to tam všetko osádzam, ale viac menej zase len proste pomením všetky tesnenia, nabúcham to tam a neviem z akého dôvodu sa mi v noci nenabil telefón, mám len 20% baterky, takže asi to už spravím tak, že skrátka vyskladám celý motor a ešte potom nejaké príspevky spravím, keď sa to tam pôjde osádzať, poukazujem ešte veci, ktoré sa budú meniť. Pravdepodobne sa budú riešiť ešte aj brzdy a predná náprava, pretože brzdy trasú, kolesá sa budú prevažovať, olej v automate sa bude ešte meniť, uvidíme no. Zase, ako som hovoril, nechcem z toho robiť celovečerný film, takže dokumentovať to nebudem celé, ale ešte pár záberov sa určite nejakých vyskytne. Takže máme tu opäť nové ráno, nový deň. Prišla nám už remenička na našu Audinku, takže pôjdem doumývať motor. Na finále vymením to predné gufero, zatiaľ som ho len vybral, nechal som to tak v piatok. Vyumývam to, vyčistím všetko, no a podoskladávame, šúpneme to tam a uvidíme, čo sa udeje. No už tomu veľa nechýba, budem spájať motor s prevodovkou. Teraz som ešte tu na výfukovým s vodom výfukové potrubie nahadzoval. Tu mám staré tesnenia z toho a skrutky. Z turba staré ešte. Teraz aktuálne riešim kabeláž kúžhavičom. Striham tie staré fajky preč, dávam tam tú novú kabeláž, ono keď si to človek objedná, príde mu to, dá sa to len ako originál objednať, príde fajka s takýmto dlhým káblom, čiže to sa striha, pajkuje a nadpája, to zrovna teraz robím, už to mám aj nahrubo umyté, už aj tú prednú časť, hrubá špina už je preč, ešte to na finále dočistím a dnes budem osadzať motor do auta. Ešte jednu vec, čo som možno chcel spomenúť a zabudol som, čo sa týka tejto remenice, tak ona má mierne rozhodené diery a treba si to očíhať, aby to človek nasadil tak, ako sa patrí, pretože ono to tam potom nesedí a môže sa stať, že nebude dobre osadená. Už sme tu mali taký prípad, prišiel chalan za šeskou a
Dávali mu tam novú remenicu a remenica lietala jak svinia, lebo nebola vystredená, skrátka zle namontovaná bola. Takže asi tak, no posledné prípravy pred montážou prevodovky a montážou motora, alebo osádzanie motora do auta. Pokračujem. Už to tu vyzerá celkom šan, respektíve zeršan. Ale sme spojili motor s prevodovkou, robil som tie kabeláže, myslím, že som hovoril v predošlom zábere. Tie kabeláže kužhavičom som porobil a idem skladať ďalej. Teraz vlastne ešte spravím to, ako som spomínal pár záberov dozadu, že namontujem si tam výfuk, katalizátor a zvyšné vedenie a musím priamo na mieste nabodovať vlastne ten pletenec nový, aby mi to ideálne sedelo. To teraz pôjdem vykonať, asi vám to dáme aj na časozber. Ospravedlňujem sa už koncom týždňa minulého v starých záberoch alebo predošlých záberoch som hovoril, že mám trošku soplý kašlik, tak už tá najhoršia mužská choroba vo mne prepukla naplno a som celý zachuchmaný a taký trochu nalomený, taký bez chuti dnes, pravdu povediac, ale samozrejme bojujeme ďalej, lebo na toto auto máme časový limit do konca tohto týždňa, vlastne ide naspäť do dielne auto, takže musí byť hotové, chcem či nechcem. No a idem pokračovať a potom ešte prehodím pár slov, poukazujem nejaké veci, čo som chcel ešte poukazovať, že budem riešiť, ako napríklad, že tu v náprave, kde tu idú také skrutky s takou výstuhou, tie tam boli zakusnuté, pretože tá výstuha je hliníková a bolo to tam celé zažraté, s tým som bojoval, tam budem dávať aj nové skrutky, ukážem vám potom neskôr, ako vyzerali tie skrutky. Takže idem skladať ďalej. Toto sú presne tie moje jazykové preklepy, že namiesto do Viedne poviem do dielne. A uvedomil som si to, až keď som pri cigarete kontroloval to video, že čo som o ňom vlastne povedal. Ale aspoň vidíte, že to robím autenticky a nestriham to a nevymýšľam s tým, že dobre, idem ešte raz a podobne. Skrátka snažím sa to robiť úplne, že autenticky. Ako vždy hovorím, že nevymýšľam si k tomu ani vopred nejaký scenár alebo text. No a ešte som chcel poukázať, teraz už tu hadice montujem, vodné, chladiace. Štarter som tam nahodil, samozrejme spájal som hydromenič s tým unášačom alebo s tým ozubeným kolesom, ktoré je na kluke. Tu idem ešte vymeniť termostat, myslím, že už som to spomínal pár záberov dozadu, ale teda keď sa nám auto nezahrievalo a pri teste netlakovalo chladiaci systém, tak som to uzavrel tým, že sú vadné termostaty, respektíve termostat, a keďže nevieme, či tento aj, alebo len ten predný, tak vymeníme majiteľovi aj tento. Tu ho niekde mám nachystaný, tu je, takže idem na to, šupnem tam ešte to. Porobím zo pár tých vodných hadíc ešte a pôjdem riešiť ten výfuk a to vám asi ukážem formou časozberu, ako to asi cca vyzerá. To skladanie nedokumentujem nejak detailne, ako som už spomínal niekoľkokrát, nechcem z toho robiť celovečerný film, ale nejak priebežne ešte nejaké také veci vypichnem, ktoré sú povedzme, že dôležité, alebo treba ich ukázať, alebo spomenúť. Ako napríklad ešte aj tu je vidieť starý únik oleja na prevodovke, to ešte na finále budem umývať. Tú prednú časť už víceméne mám spravenú, ešte tu mám také malé kúsky, sem tam niekde niečo, to ešte na finále spravím, ale už tá hrubá špina a nečistoty sú všetky preč. Sa tvári, že sa tvári chalan. No a idem pokračovať skrátka. Ale ešte raz by som sa chcel vlastne ospravedlniť za tie moje jazykové preklepy, že občas niečo schomolím ako pán Danko napríklad. Že jednoducho niekedy poviem niečo, čo nemyslím a opačne. Celý som dneska zmetený, poviem pravdu, že tá najhoršia mužská choroba ma nejako láme a potím sa a celý som taký nejaký na nič hodný, by som povedal, ale musím pokračovať, tak pomaly robím ďalej. Ako som už možno spomínal v predošlých záberoch, nie som z tých ľudí, ktorí by stresovali a panikárili a neviem čo, ja proste s chladnou hlavou robím ďalej, nech sa deje čokoľvek. Určite ma nerozhádže nejaká zalomená skrutka, alebo že niečo nesedí a niečo také podobné. Takže idem pokračovať, lebo zbytočne len keď sa ma naťahuje minúty. Tak som si to tu takto nejako cca približne nachystal. Starý pletenec som odrezal, všetko som si zmontoval.
nahotovo, vrchnú časť som si spravil nahotovo, tá už na aute zostane, túto prírubu som si chytil na jednu matku. Výfuk som namontoval všade, kde má byť namontovaný a vlastne teraz si to len spojím dokopy. Ako vidíte, nabodujem si to a už potom, keď to bude mať nabodované, tak to znova celé demontujem, zoberiem si to von a tam to obvarím kolom dokola ako treba. OK, tak ako ste videli, teraz som si to nabodoval, pochytal som si to tak, aby to už držalo svoj tvar prirodzený. No a teraz vlastne ten výfuk demontujem, zoberiem si ho von a obvarím to kolom dokola, samozrejme tak, ako sa patrí. Takže idem to vykonať. OK, takže výfuk pripravený, zavarené. Ešte som si všimol, tu nám mal majsterko prasknutú tú maticu na snímanie tlaku za filtrom, tak to som mu tam obvaril, nech to tam nefučí, nerobí to somariny. Tak hneď som vyriešil aj to, teraz ideme ešte podoskladávať nejaké drobnosti okolo motora prevodovky, poumývať to, no a pôjdeme to osadiť do karosérie. OK, engine je pripravený na montáž do karosérie, nebudem to obkecávať, idem to tam osadiť. Akurát ešte možno poviem to, že všetky tie skrutky, čo idú do nápravnice, čo držia vlastne nápravnicu je s motorom voči karosérii, všetko to bude mastiť, lebo som mal veľké problémy ich povyberať. Niektoré boli dosť zakusnuté, takže určite namastím všetky skrutky a ideme dnu. Len krátka ukážka skrutiek, že naozaj nekecám len do videa, ale robím všetko reálne tak, ako to aj opisujem. No a ideme to tam osadiť. Chcel som to osadzanie motora pôvodne točiť, lebo zase je tu ruch, robia sa tu aj iné auta, ale zase neoberiem vás o to. Ide o to, že vlastne len spúšťame karosériu auta teraz naspäť k motoru a potom sa to už len zmontuje dokopy. Mirko mi tu pomaly púšťa karosériu dolu. Poď Mirko, ideme. Len musím kontrolovať, aby sme sa niekde nezašprajcli náhodou, lebo je to tu naozaj natesno, ako vidíte. Dobre Mirko, stoj, skontrolujeme druhú stranu. Lebo napríklad medzi chladičom alebo ventilátorom chladenia a motorom je veľmi malý priestor. Takisto aj tu je veľmi malý priestor. Až to vyzerá, že ten motor není odtiaľ. Je to tu ozaj na milimetre doslova. Ale asi ten telefón radšej položím, vážení diváci, a idem to kontrolovať poriadne, aby sme niekde niečomu neublížili. No už sa pomaly blížime do cieľa a tu vám teraz môžem ukázať, že ako veľmi natesno to je. Vlastne toto je nosník karosérie a tu už máme motor, kabel až hadice, čiže je to naozaj natesno. Že Mirko? Mirko mi varuje druhú stranu. Ideme hore. Tam je to trošku lepšie, ale tiež to není medlízať, ako sa povie. No nič, ideme ďalej osádzať. No zafúčaný som jak medveď. Musel som si pajsrom trochu pomáhať a trošku presviečať ten motor, aby si sadol tam, kam má, ale v tomto momente, Mirko, môžeš dvíhať vozidlo. OK. Takže asi takto nejako to vyzerá. Zdvíhať. Hotovo. Hotovo, stačí naštartovať a ísť. Opäť nové ráno, deň ďalší, neviem už koľkátý. Takže včera sme si osadili motor do karosérie aj s prevodovkou, no a dnes som sa rozhodol, že idem najskôr demontovať olejovú vaňu, ako som hovoril, vyčistím ho zákazníkovi. To bude mať odo mňa pozornosť podniku. Len včera sme sa dohodli aj na preplachu motora, tak som objednal aditívum na preplach a potom následne na ochranu, takže to ešte vykonáme. Ale tak pre zaujímavosť, včera som sa dozvedel od majiteľa, že on už je majiteľom tohto auta vyše 10 rokov a že vôbec ho nemieni predávať, mieni si ho nechať, tak asi aj preto taký starostlivý servis doprial svojmu autu. No, vaňu mám dole. Celkom solidne tam držala, musel som ho presviečať, samozrejme zase nie nejak násilím, aby som ho nepozohýbal. No a myslím, že sa oplatilo. Tu sú neskutočné nánosy v tej vani.
Takže myslím, že bude na mieste aj ten preplah motora. A keď to je majiteľov miláčik, tak mu to dáme do poriadku, ako sa patrí. Toto je extrém, to už je tu akože toho dosť. A kto vie, či ten pôvodný snímač, ktorý mu menili, len nebol zanesený a to bol celý problém. Takže ide mu to vyčistiť, obrúsiť, odmasniť a šupnúť naspäť. Ešte ďalšiu vec, ktorú som chcel ukázať a vysvetliť. Tu mám vypúšťaciu skrutku aj s podložkou. U týchto 3 litrov je úplne bežné a napríklad u francúzskych aut, ale napríklad aj u Porsche sme sa s tým stretli, že vlastne tie podložky sú také medené a sú duté. A oni sú vlastne na jedno použitie, pretože raz sa tá podložka zatiahne, potom sa už premačkne a druhýkrát je nepoužiteľná, samozrejme tým pádom. Lenže meníme aj vypúšťacie skrutky, je to myslím, že 2-eurová záležitosť alebo tak nejak, pretože v minulosti, hlavne pri Porsche, sme sa stretli s tým, že nám tiekli tie vane, keď sme nevymenili aj skrutku, takže meníme aj tie skrutky. Takže idem to očistiť, nebudem to zase obkecávať. Idem to očistiť, hodím to naspäť. To už je tak, že všetko vyčistené, obrúsené. Dosadacie plochy som práve teraz odmasnil ako na vani, tak na motore. A idem tam naniesť dýrko, alebo teda silikón, alebo tmel. A idem to nalepiť. Pokračujem vo vyskladávaní, samozrejme, medzi tým som si vaňu len oprel, tak ako predtým som to vysvetľoval pri tých rozvodových krytoch. Zatiaľ to len opriem, o pár minút to zatiahne, medzi tým som začal nahadzovať kardan. A tam som myslím, že spomínal už v predošlých záberoch, menil som komplet všetky skrutky, pretože aj vpredu aj vzadu. Pretože niektoré pri uvoľňovaní jednak mi popreskakovali hlavičky a dopadli asi takto nejako. Takže to tam určite nenechám a to som pomenil. No a teraz pôjdem podoťahovať tú vaňu a pokračujem vo vyskladávaní.